Počuj si tento príbeh z Redditu. Život bol perfektný až do momentu, keď som prišla domov skôr z práce a pristihla som ho v posteli s Radovanom. Vtedy sa mi všetko zrútilo. Stála som vo dverách a hľadela na nich. Oni dvaja sa tvárili spokojne. Možno kvôli tomu, lebo som ich načapala práve v tom najlepšom. Keď si ma všimli, Rado sa mi to snažil vysvetliť, že to bola len nehoda. Že vraj upratovali celý dom kompletne nahý, lebo im bolo teplo. A keď prišli do spálne, tak sa samo pošmykol a spadol naňho. Rado sa ho zo seba snažil striasť a akurát v tom momente som vošla do izby. No cap, láska, dodal Rado. Pôvodne som tomu uverila, no keď som sa o tom bavila s ostatnými, tak mi povedali, že to je určite vymyslené. Nechápem ale, prečo by mi o tom klamali. Keď som ho s tým potom konfrontovala, so zámerom, že môžeme byť v tomto vzťahu aj traja a že by to prospelo aj nášmu kontentu na OnlyFans, odmietol to. Údajne to už trvá nejakú dobu a už plánovali rôzne spôsoby, ako sa ma zbaviť. Spomínal niečo o nejakej nehode, no nemala som uzavretú žiadnu poistku, takže s tým chceli ešte počkať. Pochopila som to a nechcela som im v tom ďalej brániť. Láska je láska, dodala som. Môj život sa ale obrátil na ruby. Musela som sa presťahovať do menšieho bytu a zrazu som na všetko bola sama. Našťastie som mala ale rozbehnutý biznis a vyhrala som pár tiketov z kohútich zápasov. Život pokračoval a ja som ďalej fotila nohy a predávala vodu, v ktorej som sa umývala. A čo sa stalo so Samom a Radom? Po približne pol roku, ako som ich načapala, sa zobrali na úrade a adoptovali si malého Číňanka, že vraj lacnejšie ako kúpiť ryžovar. Chceš vedieť, ako to skončí? Klikni na link v popise.